Novou riaditeľkou Mielskej nemocnice s poliklinikou je od 1. septembra šéfka odboru zdravotníctva a sociálnej pomoci Trenčianskeho samosprávneho kraja Elena Štefíková. Jedným z jej hlavných cieľov je zachovať nemocnicu v dnešnej podobe, a to najmä z pohľadu avizovanej optimalizácie siete nemocníc. Snahou vedenia nemocnice aj kraja je, aby nemocnica zostala zaradená do regionálnej úrovne. Ministerstvo zdravotníctva pripravilo návrh zákona o kategorizácii ústavnej zdravotnej starostlivosti. V rámci tohto zákona sa definuje 5 úrovní nemocníc. Našou snahou je, aby občania mali dostupnú komplexnú ústavnú zdravotnú starostlivosť, to znamená akútnu, neodkladnú, ale aj plánovanú zdravotnú starostlivosť v rámci tejto Mielskej nemocnice. Pokiaľ sa nám podarí zachovať Mielskú nemocnicu v sieti nemocníc regionálnej úrovne, pre občanov to prakticky bude znamenať garanciu dostupnosti akútnej zdravotnej starostlivosti v rámci tejto nemocnice. De facto by sa nič nezmenilo. Chcela by som ubezpečiť občanov, že zatiaľ ešte žiadny zoznam nemocníc neexistuje. Snahou Trenčianskeho samosprávneho kraja a vedenia Mielskej nemocnice je, aby nám nemocnica zostala zachovaná s komplexným rozsahom zdravotnej starostlivosti. My spravíme všetko preto, aby sme nemocnicu udržali v rozsahu poskytovaných služieb, ktoré potrebujú ľudia, lebo to, čo dneska drístajú z ministerstva zdravotníctva, jak to má viesť k skvalitneniu, to proste není vôbec pravda. To je klamanie ľudí, pretože dnes čakáte na operáciu kĺbu, ja neviem koľko mesiacov, na magnetickú rezonanciu 3 mesiace, na nejaké špeciálne vyšetrenie pol roka, rok, tak nech sa sústredia na toto a nie na to, že ešte treba obmedziť počet vožok, ešte treba obmedziť počet nemocníc, ešte treba zvýšiť tú vzdialenosť. My aj so županom sme v tomto zjednotení, tá nemocnica tu musí zostať. Ja sa čudujem tej odvahe a drzosti ľudí, že po tejto covidovej dobe, keď sme tlieskali z balkónov a hovorili sme o zdravotníkoch ako o hrdinoch, že vôbec niekto má odvahu sa takouto myšlienkou zaoberať. Ja som absolútne zhnusený a sklamaný z toho a preto hovorím, že určite my spravíme všetko, čo budeme vedieť. A som si istý, že budeme potrebovať aj ľudia, aby to podporili, či už petíciou, možno na námestí, ja neviem čo. Ale budeme musieť bojovať. Čo zdravotníctvo trápi, je aj dostupnosť všeobecnej ambulantnej starostlivosti a veková štruktúra lekárov. Priemerný vek všeobecného lekára pre dospelých je napríklad na Myjave 53 rokov. V týchto dňoch nemocnica otvára jednu novú ambulanciu. S radosťou môžem oznámiť, že sa nám podarilo v rámci Mielskej nemocnice zabezpečiť špecializačné štúdium všeobecného lekára. Občania Mielskej a okolia nájdu túto ambulanciu v priestoroch, kde predtým ordinovala pani doktorka Kohoutová. Ambulancia bude prijímať pacientov jednak zo zdravotného obvodu, ktorý mala predtým určený pani doktorka Kohoutová, ale aj pacientov na základe slobodnej voľby lekára. Okrem ambulancie, ktorú uvádzame do prevádzky v rámci Mielskej nemocnice, v meste Myjava ešte funguje 5 všeobecných ambulancií pre dospelých. Ak sa občan bude zaujímať o to, aký je rozdiel medzi ambulanciou, ktorá funguje pod nemocnicou a neštátnou ambulanciou, prakticky pre občana to neznamená žiadny rozdiel. Za posledných 6 rokov Trenčianska župa do nemocnice investovala viac ako 6 miliónov eur. Ďalšie investície budú závisieť od finančných možností kraja, ako aj od možnosti čerpať peniaze z fondov Európskej únie. Zatiaľ poslednou investíciou bola rekonštrukcia oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny. Aj toto moderné pracovisko by podľa riaditeľky malo pomôcť nemocnici zvládnuť tretiu vlnu pandémie. Nemocnica s poliklinikou Myjave je pripravená na príchod tretej vlny pandémie ochorenia COVID-19. Máme dostatok osobných ochranných pracovných prostriedkov, máme pripravené lôžka pre prípad reprofilizácie lôžkového fondu, máme nové zrekonštruované oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny v počte 8 lôžok, kde máme pripravenú kvalitnú prístrojovú techniku, máme izolačné lôžka k dispozícii, máme skúsenosť, sme bohatší o skúsenosť predchádzajúcich období pandémie a verím, že zvládneme aj tretiu vlnu. Treba však zdôrazniť a upozorniť občanov, že najdôležitejšou prevenciou je očkovanie. Naďalej vykonávame v rámci vakcinačnej ambulancie vakcináciu obyvateľstva aj Mielského regiónu, aj širokého okolia. Očkujeme aj deti od 12 rokov. Harmonogram očkovania je vždy zverejnený na webovej stránke Mielskej nemocnice. Občania majú možnosť dať sa zaočkovať aj bez registrácie.